Ako dopadla oprava uchytenia motora a ako sme získali materiál na skoro opustenom ostrove? A čo robiť, keď takéto niečo nastane? Keďže nám dnes v podstate nefúkalo, tak sme počas plavby s tremitou motorovali. Pritom grilovali a hľadali si rôzne iné zabíjania času. Napríklad sledovanie lodí zblízka. Dokončíme si teda včerajšok a povieme si, čo robiť, keď niečo také nastane. Na úchyt motora posádka potrebovala 2 M10-kové šrouby, ktoré im poskytol poklop smetného koša. Vraj by zaň aj zaplatili. Z dôvodu zavedenia transakčnej dane disponovali iba cashov a tak teda prevod nevedeli vykonať. Problém vyriešený. Ako jachtár je vhodné byť trochu všetko. Manažér, navigátor, meteorológ, psychológ, ale aj vodár, elektrikár či technik. Keď sa niečo pokazí na lodi a je to vec, ktorá je dôležitá, skúsi v prvom rade poradiť sám. Ak to nejde, volaj nám, ak máš loď od nás, prípadne rovno čarterovej spoločnosti. Pri check-ine ti dajú telefónne číslo. Možnosť 1, skúsime ti poradiť. Ak to nejde, pošleme ti technikov, aby sa závada odstránila. Jasné, že nie pre nefungujúci televízor, no veci dôležité pre bezpečnosť určite. Za výjazd platiť nebudeš, pokiaľ sa teda nepreukáže ako zbytočný. Vidíme sa zajtra.